Začínajú štvrtkové správy v slovenskom jazyku. Je 24. október. Vitajte. Na oficiálnej návšteve v Belehrade boli včera a dnes premiér Poľska Donald Tusk a premiér Grécka Kyriakos Mitsotakis. Tí sa stretli aj s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom, aj s premiérom Milošom Vučevičom a ďalšími predstaviteľmi štátu. Včera mali na programe slávnostnú večeru, dnes zasadnutie delegácií vlád. Vučič zhodnotil návštevu poľského premiéra ako príležitosť na výmenu názorov o aktuálnych dianiach v Európe. Hovorili o spôsoboch, ako prekonať spoločné výzvy a aké sú možnosti na zlepšenie života občanov. Ako Vučič dodal, Poľsko je pre našu krajinu významným partnerom nielen kvôli európskej ceste, ale aj čo sa týka výborných bilaterálnych vzťahov a obchodnej výmeny. Ďalej odznelo, že hostia priniesli dobré správy, čo sa týka členstva Srbska v Európskej únii a otvorili nový pohľad a novú nádej do budúcnosti. Luxemburská spoločnosť Oxial v útorok 29. októbra otvorí v Starej Pazove závod na výrobu grafénových nanorúriek. Fabrika sa nachádza v priemyselnej zóne v Starej Pazove smerom na Staré Bánovce. Očakáva sa, že bude mať pozitívny vplyv na rozvoj automobilového, leteckého, elektronického, stavebného, naftového a ďalších druhov priemyslu. Znamená to veľký vývoz tovaru a nové možnosti zamestnania. Firma Oxial je najväčším svetovým výrobcom grafénových nanorúrok, pričom používajú jedinečné inovatívne technológie. Slovensko, jedna z piatich krajín Európskej únie, ktoré neuznávajú jednostranne vyhlásenú nezávislosť Kosova, sa rozhodlo zatvoriť svoj styčný úrad v Prištine po 25 rokoch od otvorenia. Na stránke Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky sa uvádza, že na základe rozhodnutia ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí k 31. decembru tohto roka činnosť styčného úradu Slovenskej republiky v Prištine bude ukončená. Z oddelenia pre komunikácie tohto ministerstva uvádzajú, že dôvodom je reorganizácia diplomatickej siete a zníženie rozpočtu. Aktuálne sa vo Vojvodine buduje vyše 300 km diaľnic a rýchlociest, pričom sa končí výstavba rýchlotrate a súbežne sa pracuje aj na obnove železničných tratí v celej pokrajine. Vojvodina o niekoľko rokov bude popredkávaná traťami a rýchlymi cestami, tvrdí to rezortný minister Goran Vesič, ktorý spresnil, že z početných infraštruktúrnych prác veľký význam budú mať Fruškohorský koridor, mosty v Novom Sade, most pri Báčkej Palanke, ako aj rýchlocesta od Báčkeho Bregu po rumunskú hranicu a od Belehradu po Nový Sad cez Zreňanin. Minister Vesič dodal, že 24. novembra do prevádzky dajú vyše 100 km rýchlotrate Nový Sad-Subotica. Nenávratné finančné prostriedky vo výške 70% z celkovej investície na použitie v oblasti poľnohospodárstva dostalo dnes v Starej Pazove spolu 104 poľnohospodárov, ktorí sa venujú oblasti mlieka, mesa, ovocia, zeleniny, kvetov a ďalších siatín a tiež 22 včelárov na kúpu nových včelých družstiev a nového vybavenia. Zmluvy boli podpísané v sále Bielej budovy a z obecného rozpočtu na tieto účely bolo vyčlenených 15 miliónov dinárov, čo je o 5 miliónov viac než po minulé roky. Zvýšená bola aj maximálna suma pre včelárov z 80 000 na 150 000 dinárov. Pred podpísaním zmluv prítomných pozdravila náčelnička oddelenia poľnohospodárstva Dragana Stojanovičová, ktorá zmluvy udelila spolu s predsedom Milošom Milovanovičom a členom komisie Miroslavom Zdelarom. Ako vyhlásil Zdelar, obec Stará Pazova už roky týmto spôsobom pomáha malým poľnohospodárskym výrobcom, pre ktorých je významná každá pomoc a právo zúčastniť sa v tejto výzve majú všetci registrovaní poľnohospodári bez ohľadu na vek a na to, či už v minulosti získali alebo nezískali subvencie. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri bežnej kontrole v doprave zistili viacero priestupkov a medzi iným aj v staropazovskej obci. Dopravní policajti zastavili v Novej Pazove 19-ročného šoféra, ktorý šoféroval auto značky Renault a bol pod vplyvom marihuany. Ďalší 34-ročný vodič auta značky Fiat bol pozitívny na kokain a 19-ročný vodič auta značky Ford nie je držiteľom vodičského preukazu. Šoféri boli vylúčení z dopravy, zadržaní a podané bude na nich
priestupkové oznámenie. Dopravná polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy. V rámci kampane Ministerstva vnútra Srbska pod názvom Starajme sa jedni o druhých, ktorá je venovaná všeobecnej bezpečnosti starších osôb, v klube pre starších v parku v Starej Pazove sa konala na túto tému prednáška. Prítomných bolo mnoho dôchodcov, ktorým sa prihovorili a na ich otázky odpovedali riaditeľka Strediska sociálnej práce Rada Žugičová, ďalej Dušice Jovanovičová, ktorá v mene strediska predstavila všetky služby, ktoré ponúkajú, a tiež hovoril aj zástupca veliteľa policajnej stanice Nová Pazova Dragan Vraneš. Kampaň sa realizuje v rámci preventívnych aktivít s cieľom pozdvihnúť povedomie občanov, najmä tých starších, o bezpečnostných rizikách, spôsoboch samoochrany, ochrany majetku a o zlepšení bezpečnosti v doprave. Pozornosť upriamili aj na rady, ako sa chrániť pred rôznymi klamstvami a falošnými ponukami, ktoré sú jedným z najčastejších spôsobov zneužívania starších osôb. Partneri pri realizácii tejto kampane sú Stredisko sociálnej práce Stará Pazova, Združenie dôchodcov Stará Pazova, Združenie občanov 13. maj a Dom zdravia Stará Pazova. Ako uverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 8. do 9. hodiny nebude elektrický prúd v Novej Pazove, v ulici Kráľa Petra I. od čísla 98 do konca ulice Párna strana. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy zajtra odohrajú zápas 4. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska, v rámci ktorého si sily zmerajú so súperkami z klubu Červená hviezda z Belehradu. Hra je na programe zajtra o 17. hodine v Belehrade v dvorane Športového centra Voždovac. Po troch odohraných zápasoch Staropazovčankám patrí v tabuľke 7. miesto. Na svojom konte majú zatiaľ jedno víťazstvo a dve prehry a ich súperky sú na 2. mieste v tabuľke. Piatok v Starej Pazove bude polooblačný. Počas dňa sa budú narovnako striedať aj slnko, aj oblaky a bude sucho, celkom príjemne od 9 po 19 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne z východu. Aj počas ďalších dní polooblačno s maximálnymi hodnotami na teplomery do 21 až 23 stupňov. A ešte meninová rubrika. Dnes Kvetoslava, zajtra Zlatko, Zlatuša. Štvrtkové správy sa končia. Ostaňte aj naďalej s vysielaním stanice RTV Stará Pazova.